Voničkavé band po druhý krát u nás v Pesničkách z kasína. No, vitajte, sa teším. Ahojte, ahoj, ahoj. Dobrý den. Zdravím vás. A schválne som si túto mladú krásnu dámu nechala naposledy, pretože mám taký pocit, že to je nejaká iná nová tvár v tejto kapele. Áno, ja som tady nová, taky vás zdravím. A viem, že vaša spevačka Jitka. A čo je s ňou? Kde je? Alebo prečo tá výmena? No, bystrý divák televízie Šlágr už ví, že Jitka je na materskej dovolené. No, ja to tiež viem, ale ja som chcela si to ešte overiť. Áno, v máji čeká miminko, takže držíme palce a čekáme prírusek do kapely. Aha, takže už v máji vlastne, to už je... Maj, jo. Co by Tak aj my držíme palce Jitke, aby to všetko dobre dopadlo, aby boli hlavne všetci zdraví. No a predsa len teda slečna alebo pani? Slečna. A menom ako? Adéla Karlíková. Adélka, krásne meno, Adélka, super. A kde ste tak rýchlo takúto krásnu ženu zobrali? Tak Adélka sama chodila zpívat už dřív, ano? Když Jitka měla svoje pracovní povinnosti, takže tak už vlastně přešla jenom jakoby nastálo jako stabilní člena. Tak se vyměnili spolu. Tak len taká menšia výmena stráží, ano? Tak fajn, super, to je dobré. Chlapci, dedinka rodná, kto nám povie? Kapelník? Asi ja, môže, no. Tak povedz. Viem, že chlapci sú aj celkom radi asi, že? Tak čo, ako? No, točili sme vlastne už, sice v loni sme udiali, ale videli sme až po novém roce. Hned ako záhy po novém roce sme natočili na televízii Šlágr Studio k novému CDčku Dedinka rodná, kde je asi 16 nebo 17 písniček autorských, i nejaké známe tam sú písničky. A niektoré práve z týchto písniček dneska zahrajeme, tady v kasínu. Tak super. A keď autorské, tak to, koho máte nejakého takého dvorného? Dvorný autoři Bohumír Kameník s paní Marie Veselou a Jaroslav Novák, na tom se CDčku podílel, a pak mnoho dalších autorů. Takže nie je núdza o autorov, vždy je niekto, áno, tak to je dôležité. Ale tak samozrejme, autori je, to je jedna vec, ale druhá vec je, ako to odprezentujete, áno, tak to je super. Chlapci, zajtra je Medzinárodný deň žien, viete o tom? Už zítra. Áno, už zajtra, áno, už zajtra je 8. Jasne. Áno. A čo, ste pripravení? Jo, každý rok. Áno. Manželke alebo priateľke? Manželce, no. Okay. Přítelkyni. Přítelkyni, ano. Aha, on zostal zaskočený, že? Tak ale tak ešte do zajtra nič nie je stratené. Dneska som ti dala námet a do rana sa všetko dá ešte zrealizovať. Všechno sa stihne určite. Áno, tak fajn. No neviem, či ešte si spomínate na to, že vlastne mesiac marec je aj mesiac knihy. A mňa by tak zaujímalo, že čo muzikanti také čítajú, alebo či vôbec máte na to čas. Adélka, najskôr sa teba spýtam, čítaš rada knihy, alebo čo, aký žán? Jo, ja čtu hodne ráda, ja mám ráda válečnou tematiku, ale spíš takové ty příběhy. Teďka čtu Vyhnání Gerty Schnirch. Jo, tak to je dosť ťažké, teda pre mňa aspoň, ale tak super, no, také to ťa zaujíma. No, to je zaujímavé, taká nežná, jemná žienka a takéto drsné veci. No, tak ale proti jej gustu žiaden disputát. No a ty si sa nejako ušiel, asi nechceš... Aby ju bylo vidieť. Áno? No ja ani moc nečtu, akože... Ne, že bych nechtiel čiť, ale není čas. Není čas. Ja sú rád, že si prečtu noty. Áno, aspoň. Tak, no, ale aj to je čítanie. Dobre, ty čítaš noty. A ty, keď je občas nejaký čas, prečítaš si niečo? Alebo len... Ani ne, spíš a kapelník, správy. Ako... No, internet a... Áno, a ty... Já spíš tak časopis, já jsem myslivec, takže polovnický nebo myslivecký časopis, tohle. A když je volná chvíle, tak ty dokumenty spíš sledování jako v televizi. A koľko rokov si už polovník? 10. No. Ano. A taky největší úlovok? Či se můžeš pochválit? Dobrý srnec. Super, dobré. Tak dobré, už jsem z vás kadečo dostala a... Aj tak si myslím, že naši diváci majú radšej tie piesne, tak my sa ešte máme čas porozprávať a musíme si niečo nechať aj na budúce, keď prídete. A v tejto chvíli teda zase doprajme im, aby si užili tie vaše skladby, áno? Tak ja vám pekne ďakujem a opäť, milí priatelia, Voničkavé band hrá a spieva pre vás. A teď se vesela spolkou Rúže plná.